Jedna moja žiačka, ktorú som naučila pliesť takéto košiky, raz napísala, že tvorivosť, vďačnosť a radosť idú ruka v ruke. Aj ty to môžeš zažiť. Naozaj. Pri pletení takýchto košíkov z pedigu. Bude ťa to hriať na srdci, pretože je to nádherný pocit, keď ti pod rukami bude vznikať niečo takéto krásne. Som Katarína alias Rybiška a učím tvorivé ženy na celom svete pliesť košíky z pedigu v pohodlí ich domova. Naučím to aj teba. So mnou zistíš, aké je to neopakovateľne opakovateľné pri každom jednom takomto košiku, ktorý zvládneš. Ak chceš vedieť o tom viac, klikni si tu dole na odkaz a poď si to vyskúšať v mojom kurze zdarma. Maj sa krásne, do pletenia!